Čaute ľudia, moje meno je Ladym a vítam vás pri mojom prvom videu. Ak milujete Minecraft, ste na tomto hernom kanáli správne. Dnes si na tomto mieste postavíme náš prvý dom, ale určite pri ňom nezostaneme a ako budeme budovať tento kanál, tak budeme budovať aj čoraz väčšie a krajšie stavby. Tak ja už nebudem zdržiavať a poďme na to. OK, takže ako môžete vidieť, začalo práve pršať, ale ani to nás nezastaví. Na tomto mieste začneme stavať. Na to, aby sme mohli niečo postaviť, potrebujeme materiál a preto pôjdem do inventára a zoberiem si kameň. Chcelo by to aj nejaké drevo, sklo na okná, dosky a schody, ktoré použijeme na strechu. Potrebujeme aj nejaké náradie a preto si so sebou beriem krompáč a ide sa stavať. Myslím, že základ môže byť z kameňa. Mimochodom, ak by ste si tento dom chceli tiež postaviť, tak šírka je 6 blokov a dĺžka 11. Základ máme hotový. Ostatné časti domu urobíme z dreva. Drevené časti sú hotové. A čo nám tu ešte chýba? Okná a strecha. Tak to poďme postaviť. Mimochodom, ak máte radi zvieratá, mám pre vás skvelú správu. V ďalšom videu totiž začneme stavať zoo, takže pokojne môžeš dať like a odber, aby ti to neuniklo. A my pokračujeme v stavbe. Náš dom je dokončený. Musíme ho však ešte zariadiť. Najprv urobíme podlahu, na ktorú použijeme dosky z dubu. Hotovo. A teraz nábytok. Sem do kúta dáme dvojitú ružovú posteľ, ktorá sa tu nádherne hodí. Oproti umiestnime crafting table, základ pre všetkých Minecrafťákov. Sem vedľa príde takto veľká truhlica, stôl na výrobu šípov a kartografický stôl a nakoniec várny stojan. Aktuálne to tu vyzerá nejako takto. No nič, pokračujeme ďalej. Tak a na tomto mieste si urobíme krb. Použijeme na to tehly z konca sveta. Takže postavíme si tu takýto útvar, tu mu urobíme uzáver, komín, ešte zničíme kúsok steny a podlahy, pridáme kamenné tehly a táborák. No a už nám v ňom pekne horí. Na strop ešte pridám jeden lampáš. A teraz sa môžeme vrhnúť na knižnicu. Knižnica je postavená a musím povedať, že je naozaj gigantická. A sem pridáme pult na knihy, na ktorý položím knihu. A teraz dobre počúvajte. Ako viete, do tejto knihy môžem písať. Napíšem tu mená mojich prvých 20 odberateľov. Takže ak chceš byť medzi nimi, daj odber a napíš do komentárov tvoje meno plus odberateľ, napríklad Michal odberateľ, a ja ťa zapíšem do mojej knihy. Ale pozor, iba prvých 20 odberateľov. Tak neváhaj a daj tam ten odber. OK, späť k zariaďovaniu domu. Tu nad okno dáme poličky.
A nakoniec na túto stenu pridáme maľbu. Nakoniec som vybrala túto. A už naozaj poslednou vecou je koberec. Nádherný a ružový. Sa tu perfektne hodí. Takmer sme zabudli na dvere. No a to je pre dnešné video všetko. Nezabudni zanechať like a odber a my sa vidíme pri ďalšom videu a zatiaľ čau.